To jsou čtyři písmena, které skrývají sebe mnoho. Něhu, krásu, lásku, šťastí, sny, ale i budoucnost. To všechno se spáje s jediným člověkem, s milovanou mamou. Je to slovo, které se naučí každé batola jako prvé. Je zmotné neumení a navždy zachované v každém srdci. Matka, mama, to je láska sama. Prevetelená do žiliny, je to láska, která nás prevádza celým životom. Je nevýslovně trpezlivá, chápavá, milá, ale i obětavá. Je to mama, která se těší z našich úspěchů, která se trápí pre naše starosti, a to aj dnes, keď jsme dávno vyrástli z dětských tupačí. Pri slove mama si každý z nás predstaví svoju mamu. Milú, dobrotivú, ktorá bdela pri našej postielky, keď sme ochoreli, ktorá sa tešila z našich prvých krôčkov a ofúkala nám aj kolínku, keď sme spadli, ktorá pritúlila, zohrela v náručí, plakala s nami, keď sme boli dospelí a bolo nám ťažko. Bola a je to mama, ktorá vedela a vieda slovám najkrajšiu a najláskavejšiu podobu. A je to tá istá mama, ktoré slova sme toľkokrát nevzali vážne a potom sme ju s ľútosťou prosili a odpustili. Drahé naše mamy a staré mamy, deň matiek je príležitosťou poďakovať sa za všetku tú vrelú lásku, za nehu a starostlivosť, ktorou každá matka zahrnuje svoje deti za opatru a neokonečnú trpezlivosť, ale aj obetavosť. V mene vašich detí vám chcem preto poďakovať za každú rozprávku, ktorou ste obohatili našu detskú dušu, za každú pieseň zaspievanú s láskou na chvíľsku, za každý poznatokú noc a za každé ráno a každý deň s mamou. Za strach od dieťa, keď sa zmietalo v horúčke, za každé slovo, ktoré ste svoje dieťa naučili, aj za to, že svoje dieťa učíte vieru a lásku, za každý deň im ho dodávate kus seba. Za to, že držíte nad nimi ochranné ruky, keď kráčajú životom, tiež za to, že stojíte pri nich dobrom aj zlom a že vaše láskavé oči neochvejne sledujú každý krok. Milé mami, staré mami, prajem vám, aby ste zo svojich detí, zo svojich vnúčat mali vždycky radosť. Ak sa vo vašich občiach niekedy kvôli ním objavia slzy, nech sú to len slzy šťastia a radosti. Mene vašich detí vám ďakujem za každé milé slovo, post, úsmev, pozbudenie, ale aj pokarhanie, lebo aj to je treba v životu, aby človek nezabudol. Preto buďte nám zdraví, krásne a milé, buďte s nami ešte dlhé roky. Ale aj malú spomienku, možno na tie mami, ktoré nie sú medzi nami. Mama, dneska vzjato mám, daj mi tě.
dobré mamina, nemusíš mať o nás strach, sestra utrie doma prač. Popolieva všetky kvety, vezme tvoje dobré deti. Odmýšľal som celý deň, čo ti mamka daruje. Otvoril som pokladničku, chytil som sa za pazičku. Peniažky som všetky minul, na sladkosti, na zmrzlinu. V tom ručičky moje vravia, že ti pekný darček spravia. Šikovné sú lehko vieš, dnes si darček pozrieť smieš. Spravil som ho z lásky, mama, veď to dobre vieš. Rozjasní hviezdička.
babička rozjasní u nás deň úsmevom mamička, tak ako odrosí nad ránom krásny kvet, v maminom objatí zjasní mi celý svet. Ale to je klam, krajšiu ako holubienku svoju mamu mám. Tá má také milé oči a mi svetielka, a má také tmavé vlasy, tmavé asi ako tma, tak tmavé i mám. Keby